Ahojte všetci, momentálne sa nachádzame v Košiciach, v Psychopat Team Gyme a po mojej lavici je Pavol Langer. Momentálne sa chystá na svoj titulový zápas v Oktagone. Pali, taká prvá otázka, celá komunita ťa v podstate vníma ako skromného chalana, ktorý je v podstate v klídku, ale mňa zaujíma, aké si bol dieťa. Bol si hyperaktívny, alebo bol si tiež takto nastavený ako teraz? Tak ako dieťa som bol taký premenlivý, niekde som bol hyperaktívnejší, skôr v takých prostrediach, kde som to poznal, mal som tam partiu, cítil som sa dobre, tak v takých som možno vystrkoval rožky a niekde som bol tichý a trvalo mi dlhšie, kým som možno sa oťukal, spoznal prostredie a tak. A keď sa bavíme v takom veku, možno 10, 11, 12 rokov do tohto obdobia. Čo sa týka bojových športov, tak začínal si v karate, ale zaujímali ťa v tom období aj nejaké iné športy? A ktoré to boli? Tak ja som začínal vlastne v 5 rokoch a vtedy ešte je to len o tom, k čomu ťa vedie okolie. Není to o tom celkom, že čo ťa zaujíma, ten vlastný názor, vlastnú osobnosť si človek vytvára až potom, ako dozrieva. Ja som sa vlastne tým časom, jak som dozrieval, len utvrdil v tom, že toto je tá cesta, ktorú ja som si vybral a ktorá je taká moja srdcová záležitosť. Rozumiem. Čo sa týka rodičov, tak podporovali ťa v bojových športoch, alebo konkrétne mamina, ako to doteraz berie, že v podstate ty zápasíš? Tak v karate ma určite podporovali, tak tam som si vlastne spravil aj tú celú disciplínu a tie návyky, pravidelnosť a všetky tieto veci okolo. No a mamka, časom vlastne som presedlal, začal som chodiť na jiu-jitsu, tak to už prišiel človek takedy domov, tu mal modrinu, tu mal možno niečo, tak si zvykala a potom vlastne prvých 3-4 zápasy som ja nevravel, tak som sa len odbehol na tajňaša, no a potom už ma začali podporovať, začali to brať. V rozhovoroch si už spomínal, že otec sa prihlásil na to karate spolu s bratom. Aký ste mali vzťah v rámci tohto súťaženia? Boli ste skôr takí súťaživí, alebo ste sa vzájomne podporovali? Tak s bratom sme vlastne doma sme sa stále naťahovali aj vo voľnom čase, takže to bolo doplnkový tréning, no a potom vlastne tak sme sa aj podporovali a tak a potom on mal vlastne takú svoju staršiu partiu, ja som mal svoju detskú, už sme boli v takom veku, že on už bol viac muž, ja som bol ešte stále chlapec, takže tam sa to možno nejak oddialilo, no ale tak. Čo sa týka v podstate tej cesty vlastne z karate, ako si sa pretransformoval do MMA? Už si spomínal, že to bolo potom jiu-jitsu a ešte si robil nejaké doplnkové športy, alebo to jiu-jitsu bolo primárne? Ja som nerobil žiadne doplnkové športy. Ako chodil som z toho karate, bol nejaký seminár a iných bojových štýlov, tak ma to zaujímalo, išiel som sa pozrieť, až potom raz bol tu na 2010, mám pocit, taký seminár v rôznych bojových štýloch a tam bol Rado Sivák, RSC Jiu-Jitsu a tam vlastne sa mi to veľmi zapáčilo a som si povedal, že toto by som aj on ako osobnosť sa mi zapáčilo aj toto, tak začal som potom chodiť aj k nemu a tam už sme boli taká partia, že sme sa ťahali aj po tréningu, niečo navyše sme robili a tak, no a potom vlastne aj tam sme niektorí chlapci začali chodiť aj tu na Maťovi Božikovi do psychotímu. Tak v podstate z tých prvých zápasov si mal Macha Muradova, kde si bohužiaľ prehral. Ako vnímaš samotné prehry? Alebo posúva ťa to? Alebo držíš to dlhšie v hlave, ten prehratý zápas? Ako to máš nastavené? Tak prehry patria k životu. Nikto nie je taký, čo by vo všetkom, na čo šahne, len úspel. Či už je to v živote alebo v tom športe, tak aj tie prehry posúvajú človeka. No a určite je to trpké, človek na to myslí, musí sa s tým vyrovnať, ale hlavne sa z toho nejak poučiť, analyzovať nejaké chyby a vrátiť sa k tomu. Nech to nie je len o tom, že to je prehra, ale nech sa môže z toho odraziť a niekde posunúť ďalej.
Čo sa týka napríklad témy mentálnych koučov alebo celkovo tej mentálnej prípravy, a ako k tomu pristupuješ, alebo aký máš na to názor? My tu máme v klube celkom silnú mentálnu prípravu, aj navzájom sa vieme pomotivovať, no ale do tohto zápasu spolupracujem aj s jedným mentálnym kaučom, čiže tak sa snažím aj po tejto strane fakt to posunúť na maximum mojich možností a uvidíme, čo to dá. Dávam do toho všetko a po každej stránke chcem vedieť, že som využil svoje možnosti na maximum. Ty si spomínal už vo viacerých rozhovorov, že tá tvoja kariéra tak zhora nadol a že bolo v podstate aj ťažké, má sa aj tie ťažké obdobia a že tá kariéra není prechádzka ružovou záhradou, to ťa tak trošku citujem. Tak aké bolo to obdobie, kedy si rozmýšľal, že či to má zmysel alebo to nemá zmysel? U každého to je inak, no ako určite niekedy človek obetuje do tej prípravy strašne veľa a nemusí vynsť ten zápas. Absolútne nemusí tam človek ukázať nič, nesadne to, je blbý deň, môže to skončiť kľudne v prvej minúte škrtením alebo niečím, ale mám okolo seba fakt perfektných ľudí a vždy, aj keď som bol na tom tak, že zle alebo čo, tak ja nie som ten typ, že by som sa išiel niekde vyplakávať alebo čo, ale oni to možno nejak cítili a stále ma motivovali. Aj pamätám si, raz som pripravoval sa na zápas, išiel som na zápas a ani minúta to nebola, zaspal som v škrtení, no a čo, celá príprava, nič. A ďalší deň prišiel za mnou Vládko Sabo, neboli sme ani dohodnutí ani nič a povedal poď a zobral ma 10 kôl na lapy, nech si vyčistím hlavu, nech to dám zo seba vonku a fakt títo ľudia okolo mňa, ja si to všetko pamätám, že čo pre mňa urobili a to je možno môj najväčší dar, lebo vždy bude niekto niekde, čo má lepšie podmienky, má viacej prostriedkov, má lepšie možnosti, ale títo ľudia okolo mňa sú pre mňa perfektní a fakt asi to je môj kľúč k tomu spolu s vytrvalosťou, že niekam sme sa vlastne za tie roky posunuli a niečo môžem povedať, že na naše pomery dosiahli. Ty si momentálne na takej víťaznej vlne 3 zápasov. Do tých 2 zápasov si podľa stavkových kancelárií nastupoval ako veľký outsider. Vyhovuje ti táto situácia momentálna, že ideš radšej do toho ako outsider, alebo vieš spracovať aj ten tlak? Ja som povedal, že stavkové kancelárie a tieto veci sú len čísla, tie kurzy. Jasné, že človek musí vedieť, čo má v sebe, s kým odtrénoval, ako sa cítil v tých tréningoch a do žiadneho zo zápasov, aj keď som prehral, aj keď to možno tak nevyzeralo, ale ja som tam išiel s tým, že som vnútorne presvedčený, že som urobil maximum a na daného chlapa alebo supera mám. V poslednom zápase, ktorý si mal poslať s Alexandrom Popkom, si prvýkrát nastúpil do 5-kolového zápasu, kde si sa aj okusil šampiónske kola. Ako hodnotíš túto skúsenosť? Trošku som mal predtým rešpekt, ale tu vlastne sme spravili brutálnu prípravu. Fakt všetci sparingovia sa prispôsobili iba mne a pracovali sme na mne, čiže je to taký náš spoločný úspech, tak sme to odmakali a mal som trošku predtým rešpekt, nevedel som, čo to 4., 5. kolo prináša, nevedel som, ako to bude v zápase, či to človek udýcha, neudýcha, ale nakoniec sa ukázalo, že tá príprava bola efektívna, že všetko bolo na mieste tak, jak má a že ten fyzický fond tam bol dostačujúci. V tom zápase sa dostala do ťažkých chvíľ, no super. Alexander Popek ťa rozkopal tým kalfikmi, v tom druhom kole to vyzeralo skoro na ukončenie. Ako si to videl s tou nohou, alebo aké boli rady tvojich trénerov počas tej prestávky? Tak my sme vlastne mali to tak nejak aj nastavené, že by sme potom už v tých neskorších kolách sa chceli presunúť na zem a vlastne aj tam to bolo počuť v rohu, že toto vraveli, že
bolo to vidno aj na tej nohe, že už celkom není najposlušnejšia a videli sme v tom akože takú cestu možno. Ale úplne nepochopiteľné, on prestal kopať v podstate. Nikto sme to úplne nechápal, ale každopádne dobre pre teba. Čo sa týka tejto prípravy na Carlosa, si pripravený na ten jeho klasický trash talk? Veľa ľudí, alebo veľa odborníkov, alebo veľa ľudí zo scény hovorí, že pokiaľ sa ti nedostane do hlavy pred tým zápasom, tak to bude v poriadku. Samozrejme nastáva aj taký nejaký mediálny tlak. Bude tam si na toto konkrétne pripravený, na tie Carlosové, nepoviem, že útoky, ale ten klasický trash talk? Tak dúfam, že som. A tak, jak je aj vyššia pozornosť k tomuto zápasu, tak ja si žijem stále ten svoj život a jak sa hovorí, všetká sláva, polná tráva a či je nejaký článok v médiách alebo není, ráno mi zazvoní ten budík, musím ísť do práce a keď chcem niečo ako niekam sa posúvať, tak takisto musím priznať ten tréning, otrénovať to s tými ľuďmi a nechať tam všetko. Takže ja nemám veľmi času na to niekam si ulietávať alebo príliš veľmi sa zamýšľať nad tým, čo kto povedal a týmto sa zaoberať. Posledný zápas Carlosa bol práve na Štvanici. Ako by si tam zhodnotil ten jeho výkon? Ľudia ho vypískali v podstate. Ty si už aj potom v klietke povedal, že nepríde ti to fér. Ale ako by si hodnotil ten jeho posledný výkon proti tomu Argentíncovi? Tak ťažko povedať. Prišiel mi tam taký trošku možno nie v svojej koži, ale tak však všetci sme ľudia, každý má silnejší deň, slabší deň a takisto je to aj na tréningoch, aj v živote niekedy človek si myslí, že je všetko správne a príde a nevie odcvičiť 2-3 série a niekedy človek nechce ísť nikam a nakoniec sú to najlepšie tréningy. A takisto to môže byť so zápasom. A každý super je iný, každý super má svoje kvality a možno ho zaskočil svojím štýlom, možno robil niečo inak ako predpokladal a aj sám povedal, že ho to trošku rozhodilo. Čiže ukázal, že je tiež len človek a tak ako všetci tiež môže mať svoj deň, nemusí mať a tiež môže spraviť chybu. Aj si analyzoval tento zápas, zobral si niečo z toho zápasu do tejto prípravy? Pozeral som si veľa dostupných zápasov, tak premýšľame nad tým veľa, skúšame veľa vecí, nejak sa to ukladá v tej hlave a máme nejaký ten gameplan, niečo, čo chceme robiť, čo si myslíme, že môže fungovať a čo si myslíme, že môže jemu naopak fungovať a tak. Carlos je známy svojím štýlom v podstate. Zameriavaš sa aj ty na tú takedown defense, aby si obránil tie strohy, alebo to ideš nejako komplexne alebo nejako špeciálne k tomu pristupuješ? Pristupujeme k tomu komplexne, samozrejme, že sa sústredíme aj na tú takedown defense, ale tak je to taký súhrn viacerých faktorov. No, nie je to, že by sme teraz len ten defense, ale len toto. Teraz trochu dľahším. Štvanica bol v podstate taký posledný event tohto typu. Iba ako si ho užil? Čo sa týka atmosféry, čo sa týka ľudí? Tak bolo tam super. Ako čo sa týka ľudí, tak rozbehli sa hlavne tú hlavnú kartu, tak aj počasie sa umudrilo, takže dobrá akcia. Octagon už má vychovaných svojich fanúšikov, už rozumejú tomu športu, už vedia, čo majú oceniť a fakt vedia hnať tých ľudí dopredu. Čiže aj klobúk dole pred fanúšikmi, že sú takí, akí sú. Máš ty v hlave v podstate, ako bude prebiehať ten zápas, ako by si chcel, aby dopadol? Alebo nemáš to plynúť? Tak to je taká otázka. Tak samozrejme, že v hlave má každý, že chce, aby to dopadlo v jeho prospech. Takže Myslel som nejaké konkrétne ukončenie. Mám niečo v hlave, ale ja som v týchto veciach taký opatrnejší, radšej si to nechám pre seba. Nie som akože, že by... Nie je to o tom, že aj keď niekde dáva človek rozhovory alebo niečo, že by som si neveril alebo niečo také, ale fakt je to niekedy o milimetri, o okamžiku a
Nerad dávam také vyhlásenia, lebo v tomto športe nič nie je jednoznačné. Ty si teraz vlastne robím s tebou rozhovor hneď po tréningu, tak ma naskytuje sa otázka, ako prebieha príprava a ty už si spomínal, že navštíviš v podstate Bratislavu, to bol taký tvoj príspevok na tej tlačovke, že budeš sa vedieť s tou cestou, navštíviš Attila Vegu alebo prídeš si tam pre nejaké rady? Nie konkrétne Attilu, myslel som skôr OFU, kde sa vlastne pripravoval aj Attila a tam je Joško Jaloria, Pišta, Vojčak a oni sú vlastne kvalitní chlapci a aj s mojimi sparingami niektorými sa poznajú, aj ja sa s nimi poznám, však tiež som tam s nimi aj strávil nejaké obdobie, trénovali sme spolu, čiže je to také... Takže tam sa zakončí tvoja príprava? Nepovedal by som ešte, že zakončí, bude to možno nejaké také preverenie niekde uprostred prípravy, alebo tak nejak to nazvať, alebo vychytanie niektorých múh, ukázanie, ako človek pracuje s inými sparingami, lebo predsa len keď dajme tomu 3-4 týždne trénuje s ceca tými istými ľuďmi, tak niečo si nakúka a vie približne čo kto čo robí, takže je to taký akože trošku nový vietor v tej príprave a taká improvizácia, také niečo, čo najviac pripomína ten zápas vlastne samotný. Ty sa momentálne teraz sústredíš na tento titulový zápas, ale máš nejaké dlhodobejšie plány? Chcel by si, neviem, ostať v oktagóne, alebo chcel by si ísť do nejakej inej organizácie, alebo momentálne to vôbec neriešiš? Momentálne to vôbec neriešim, vždy sa snažím ísť od zápasu k zápasu a vždy, keď som doteraz si v hlave sníval také, stával som si vzdušné zámky, tak vždycky to dopadlo úplne ináč, čiže všetku svoju energiu venujem do tejto prípravy a to je vlastne všetko, na čo myslím. Nepozerám ďalej a fakt dávam iba do tohto momentu, do tejto prípravy všetko. Čiže nemáš nejaký taký konkrétny sen, že kde sa napríklad vidíš alebo niečo? Tak to je taký šport, ja som taký skôr realista. Hej, a tiež nie som najmladší a keby sme si mali nadať čistého vinka, tak ja kebyže mám možno také zranenie, jak dajme tomu teraz mal Matej Peňaz, tak pravdepodobne pre mňa by to už bol koniec kariéry. Takisto nejaké koleno alebo také nejaké veci. Našťastie ja som nemal vážne zranenia, len také nejaké zlomeninky a toto, ale ja už som v tom veku, že také niečo môže znamenať aj ten koniec, čiže zatiaľ nebolo nič také, ale som opatrný v týchto plánoch a fakt myslím na tento zápas, do toho dám všetko. Sleduješ aj UFC momentálne alebo iné organizácie, ako samozrejme ako fanúšik alebo aj ako divák? Ako fanúšik skôr si vytipujem niektoré zápasy. Všetko nestíham sledovať. Mám tam človek svojich týchto nejakých obľúbencov alebo svoju váhovú kategóriu, ťažkú váhu. Tie ľahšie váhy to človek veľmi nepozerá, bo potom mám len depresie, že to je jak z inej planety. No a tú ťažšiu váhu a toto tam, keď sú nejaké tie väčšie zápasy, tak toto. Asi lightweight predpokladám. Tam sa už črtá titulový zápas, pôjde vlastne Jirka Procházka versus Pereira. Tam ako to typuješ, alebo ako vidíš tento zápas? Odhadujeme, že do konca roka by sa mal uskutočniť, ale zatiaľ nie je nič oficiálne potvrdené. Takže vedel by si nám povedať nejakú predikciu tvoju, že ako vidíš ten zápas? Či si to vôbec nejako pozeral? Tak predikciu, tak môžem povedať, že srdcom som určite za Jirkom Procházkom, je to obrovský frajer, tiež zo svojho mesta, z Česka, pripravil sa a za tie roky vystúpala jeho hviezda fakt až na ten piedestal a bol vlastne majster UFC, to je niečo neskutočné. Hej, to je fakt všetka česť, klobúk dole a určite by som mu to doprial, nech si vráti vlastne ten titul, čo stratil zranením a nech
tam dominuje ešte, dokým bude vládať. Sa blížime koncu tohto rozhovoru. Chcel som ťa poprosiť, že čo by si odkázal Carlosovi v podstate v príprave? Nič, ja nie som na tieto odkazy. Čo, však on aj tak si odtrenuje, čo má. Je to skúsený borec a myslím, že je aj pripravený na všetky odkazy a tieto veci. Tak našim fanúšikom. Fanúšikom by som odkázal, že ďakujem, že sledujete bojové športy. Ďakujem, že sa o to zaujímate, že ste akí ste a buďte dobrí ľudia a nepíšte somariny na internet. Jak to má so sociálnymi sieťami? Už si sa zlepšil v tom? Tak, zlepšil. Malými kročkami sa lepším. Ja si nebudem nikdy ten prototyp influencera, ale trošku som sa pohol v niečom, no ale zase žiadna sláva to asi není, no ale ja tam celkovo nemám akože taký nejaký materiál, čo by som tam dával. Môj život není o tom, že môžem ukazovať nejaké perfektné veci alebo niečo, to môžem, keď som možno na dovolenke raz za rok, raz za 2 roky, alebo ako to inde, ale ináč ja sa pohybujem len v takom trojuholníku a fakt som rád, keď môžem byť v kľude s rodinou alebo s priateľmi a tráviť čas len s nimi a nezaoberať sa tým, že ešte, že by som niečo niekde pridával alebo fotil, ale chcem si užiť ten okamžik a nie, že teraz počkaj, musíme to natočiť a z pol hodiny, čo mám, tak 15 minút sa budeme fotiť a 15 minút sa budeme lúčiť, že už musím ísť. Chcel by si niečo odkázať začínajúcim zápasníkom alebo ľudia, ktorí momentálne začínajú s bojovými športami? Tak čo, že im držím palce a možno nejaký recept alebo nejaké vlastnosti, ktoré budú musieť mať? Že im držím palce, vybrali si ťažký chlebík, nie je to vždycky príjemné, bude tam veľa bolestivých situácií, nie fyzicky, ale odriekanie a tieto veci. No a keď akože niekam sa chcú posunúť, dostať, tak musí to byť pre nich vlastne taká priorita. Ostatné veci musia ísť trošku stranou, musia sa sústrediť na ten tréning a zase teraz majú kopu možností, takže ani by som sa nehal tak, že hneď do profi, kľudne by som sa vyzapasil v amatéroch 20-30 zápasov a potom nech sa vyzapasia čo najviac, získajú skúsenosti a potom nech to rozbalia, keď už to je v nich, že už vedia zvládať svoje telo, aj psychiku, aj všetko. Ďakujeme ti za rozhovor, Pali, držíme palce, dúfame, že opasok príde na Slovensko a my všetci sa vidíme 7.10. na štadióne Ondreja Nepelu a príďte tam a bude tam aj určite Pali, ktorý pôjde za svojím titulom. Ešte raz veľa šťastia a držím palce, pripravené sa nezraniť a uvidíme sa tam, uvidíme sa na štadióne. Ďakujem. Držím ti palce.